13. júna sa v športovej hale na Kolárovej ulici konal už tretí ročník memoriálu Petra Hržiča v hádzanej. Jeho organizátormi boli aj tentoraz členovia hádzanárskeho oddielu telovýchovnej jednoty Iskra Holíč. Okrem hostiteľského tímu prišli na tohtoročné podujatie súťažiť ďalšie tri mužstva – Trnava, Hustopeče a Malacky. Minútou ticha si v úvode turnaja spoločne uctili svojho zosnulého kamaráta Petra Hržiča, na ktorého počesť sa hádzanársky memoriál organizuje. Na oficiálne otvorenie zavítal primátor Zdenko Čambal, hráčom poprial férovú hru a čo najlepšie výsledky. V súbojoch hraných 2x15 minút ako prvý zviedli vzájomný duel hádzanári Holíča s Malackami. Domáci nevyužili výhodu vlastného ihriska a prehrali 8-13. Nedarilo sa im ani v ďalších zápasoch. S Hustopečami i napriek dobre rozohranej prvej časti stretnutia prehrali 10-14 a zvíťaziť sa im nepodarilo ani s Trnavou, ktorej podľahli 6-13. Holíčania tak obsadili konečné štvrté miesto. Na popoludňajšom slávnostnom ukončení turnaja si z rúk primátora Zdenka Čambala cenu pre víťaza odniesol celok Hustopečí. Dve ďalšie priečky obsadili Trnava a Malacky. Najlepším strelcom sa s 15 gólmi stal Petr Blažek z týmu Hustopeče. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Braňo Augustín z Trnavy. Zvláštnou cenou, čestným uznaním za rozvoj hádzanej v Holíči, bol ocenený Pavel Šupík, sláviaci v týchto dňoch životné jubileum. Organizátori turnaja na záver vyjadrili poďakovanie mestu Holíč a sponzorom za finančnú i hmotnú podporu.